Myslíš si, že sa môžeš vyhnúť storme, odkedy je nová season? No niektoré veci sa nemenia a ja ľudské šťastie je jedno z nich. Lajkni toto video pre viac šťastia. 15. Pamätáš si na loading screen zo sezóny 10, na ktorom je Battle Bus, ktorý opúšťa ostrov a všetci mu mávajú? No, vyzerá to tak, že Fortnite to myslel vážne. Tento hráč ostal na lobby, na ostrove, pričom všetci hráči už boli dávno v buse. Toto sa stane, ak nenastúpiš do autobusu včas. Povedzme si úprimne, toto je dosť nešťastný glitch, s ktorým tak nejak neurobíš nič. 14. Poznáš ten trik, pri ktorom tesne pred dopadnutím skočíš a hodí vás to akosi ešte dopredu? Väčšinou to robíme preto, aby sme sa skôr dostali k lootu, ako je nemák. Samotný skok nemôžeme moc ovládať a tak je šanca, že dopadneme ako tento hráč. Ten totiž dopadal na lokáciu menom The Grotto a počas toho, ako pristával, poskočil a pádom priamo do diery a aby toho nebolo málo, padol priamo na heliport. Škoda, že nepadol do vody. Dokonca tento hráč skončí ako stý. To sa nestáva tak často. 13. Najhoršie, čo sa môže stať počas turnajov, je to, že vám nebudú fungovať minička. Toto sa presne stalo hráčovi High Sky. Ten mal len 42 HP, takže logicky si chcel popnúť miničko. Lenže jediný problém bol ten, že mu to tak nejak nešlo. Najvtipnejšia bola jeho reakcia potom, čo ho zabili. 12. Medkit s lami. Predstavte si, že utekáte v storme, nemáte žiadne bandáže a ostávam u vám už len 12 HP. Nutne potrebujete heal, keď tu zrazu vidíte lamu. Je tu pre vás, aby vám zachránila život. Otvoríte ju a padne vám medkit. Skvelé. Však, čo sa môže pokaziť? Popravde, netuším, čo sa stalo. Pravdepodobne všetko zmizlo pod zem. Možno bude mať viac šťastia v ďalšej hre. 11. Keď ťa zabije bot s pickaxom. Pamätáš si na bosov, ktorí boli po celej mape? Keď ste ich zabili, dostali ste z nich kartu k trezoru. O to sa snažil aj tento streamer. Lenže ten ho nokol a upickaxoval ho k smrti. 10. Keď chceš urobiť 200 IQ play, no nepodarí sa ti to. Nick Merckx je hráč známy svojim 200 IQ playmi. Lenže tento mu moc nevyšiel. Keď sa rozhodol urobiť epický play, nepočítal s tým, že NMA začne stavať. Ak by mu to vyšlo, bolo by to fantastické, keďže ho stávali už len poslední dvaja. 9. Keď to nestihneš. Predstav si zónu, ktorá uberá po 2 HPčka za sekundu a ty máš presne 20 HP. Máš medkit a začneš sa healovať. Sú len dve možnosti. Buď to stihneš, alebo nie. Čo ak to stihneš presne na milisekundu? Zabilo ho to presne vtedy, keď sa dohealoval. Dokonca dostal aj achievement, že sa dohealoval, keď mal 1 HP. 8. Keď RPG raketa prejde cez stenu. V tomto klipe môžeme vidieť dosť napínavý build fight. Určite by si nebol spokojný, ak by Nemák vyťahol raketu. Tomuto hráčovi sa stalo presne to a dokonca tá raketa prešla aj cez jeho stenu. 7. Určite poznáte hráča menom Aqua. A jemu sa stala jedna z najviac nešťastných vecí. Champion lige Aqua použil C4 na jednu zo stien. No položil ich veľmi zle. Počas toho, ako sa ich snažil dať preč, sekol do nich pickaxom a vybuchol. Najvtipnejšia bola jeho reakcia a reakcia jeho chatu. 6. Ďalšie nebezpečné výbušniny sú proximity miny. Streamer Big Daddy Trist sa rozhodol tieto miny porozhadzovať okolo posledného hráča, no neuvedomil si, že keď položil poslednú, slyšlo mu to na raketomet a odpalil sa tým. 5. Strieľať a modliť sa, že niečo trafíme. Nemusí byť vždy tá najlepšia možnosť. Tento hráč omylom podkopal schody a padol priamo nad zem. Najvtipnejšie je na tom to, že sa ani raz netrafil do enemáka. Číslo 4. Tak toto nevyšlo. Hráč menom Evron sa snažil vystavať cestu dole z agency, mal skoro 3000 materiálu, no a neviem, či to bol lag, alebo či nepostavil ďalšie schody. No ale aká škoda materiálu. 3. Už sme videli niekoľko C4 failov, ale čo ak C4 má niekto ako Nikech? Nahádzal ich na strechu Nemáka a čakal, kým Nemák zistí, že je dead. On si to nejako neuvedomoval, tak Nikech rozstrieľal stenu a C4 padli rovno k nemu. 2. Timing. Ak hrajete na konzoli, tak sa vám už určite stalo, že sa vám vybil kontroler. Lenže také nešťastie, ako mal tento hráč, ste nemali. Nestihol si otvoriť ani len čestku. A prvé miesto. Keď si myslíš, že si najlepší, Nick Merckx so svojím duo parťakom sa lútili v trezore a ďalšie duo ich začalo pušovať. Mali neskutočný lút, keď tu zrazu prišla tá raketa. No a toto bolo top 15 nešťastných momentov vo Fortnite. V prípade, že sa ti toto videjko páčilo, môžeš určite zanechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu. Originál videjko bolo od kanálu Top 5 Gaming, na ktorých budeš mať odkaz dole v popisku. Čiže určite zober a hoď odber, aby si podporil či už moju alebo ich tvorbu. Ja ďakujem ešte raz, že si toto videjko dopozeral a snáď sa stretneme pri nejakom ďalšom úžasnom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj.